Hi, my name is X-Gamer. Takže ja vás zase vítam do ďalšieho videa, moje meno je X-Gamer a dneska vám ukážem hru Surf na tablete. Takže poďme si zahrať. Ešte jedna taký dotaz, že minulá hra aj nevyšla, tak ja sa vám ospravedlňujem, ale chápete, bál som sa. Dobre, takže môžeme ísť. Nastavím. Tu máme. Si dáme no thanks your. Ideme na peňažky. Tu nie je moje na mojom tablete, čo s tým teraz natáčam, mám rekord 78 431. Tu je nejakých 8000. Teda máme slovíčko boom, musíme ho nejako pozbierať písmenka. Dole. Od toho, čo máme, je to dobrá hra. Super. Nie. Hej. Robím sa srandu. Áno. Ani ja neviem. Takže máme Doriti, som to preskočil. Ja som to chcel zobrať. No. Dáme ešte 2 kola. Takže máme rekord 8952. Takže ideme, žip. Ideme, žip. A tam to bolo. Nechápem, na čo to asi iba kvôli peniazom. A tam je ďalší pelikán. A tam bolo no. Dobre, a ideme. Toto. Pelikán. Dobre. A ešte jednu. Tink. Áno, ja idem vonku. Super. Doriti, prepáčte, dáme ešte jednu. Shit. Ideme. Prepáčte, že to natáčam takto, ale nemám žiadnu kameru. Ako mám, ale zatiaľ mi nejde, takže to natáčam na tablete. Normálne klasický chleba, dobre. Máme skateboard, super. Zase tu tá hlúposť. O chvíľku sa budem musieť ísť učiť. No, let's go. Ak nechcete si do školy, dajte prosím like. Lebo ani mne sa nechce, je to schopná somarina. Takže zatiaľ máme rekord 2000, 3000. Takže máme prvé O. Takže potrebujeme ďalšie O. Zase toto somarina, nechápem, čo to tu robí. What the fuck? Tak zaujímavé. Máme M-ko. Takže máme vyslovené slovíčko boom. A keď dostaneme koľko peniazí, dostaneme 750 za daily challenge. Nejaká skúška. Yes, máme mystery box. Áno. Takže chvíľku budeme mať nový rekord a Doriti. Takže ak sa vám váš surf páčil, samozrejme dajte like a samozrejme nezabudnite dať, počkajte, ešte máme tu.
No, takže máme nový rekord je 8991. Ak sa vám video páčilo, Vy sa neučíte ani jeden? dajte like a koment. Takže hamburger.